problém, volaj sama. Pomôže ti jasná správa. Unimus cesty, sprav tu miesto. Pre hasiča sama, on napraví to. Veď dobre vieš, sám je hrdina náš. Požiarník Sam. Peklo na veži. Dnešné cvičenie je čosi, na čo som sa chystal už dávno. Založíme oheň na prízemí tréningovej veže. Tu a budeme zachraňovať niekoho hore. Tam. Ako veliteľ cvičenia určujem sama za veliteľa záchrannej skupiny s dýchacími prístrojmi a Penny je zdravotníčka. Áno, pane. A čo budem ja, pane? Ó nie, zas budem zachraňovaná osoba. Kiežby. Nie, Cridlington, budeš samová dvojka a zachraňovať bude Dolly. Starú figurínu, na ktorej sme cvičili prvú pomoc? S novou parochňou. Nešetril som na nej náklady. V skrývačke som najlepší v Pontypandy. Nie si! Keď sa skriem ja, som neviditeľná! Ha, nie si. Ja si myslím, že ste v skrývačke rovnako dobrí. Môžete sa už prestať hádať, prosím! Už viem, čo keby sme si dali súťaž. Raz a navždy sa ukáže, kto sa skrýva najlepšie. Čože? Áno, Sarah James, nech sa nás pokúsia nájsť. Ja hrám! Nech ten najlepší z nás, čiže ja, vyhrá. Nechoďte na nebezpečné miesto, dobré, prosím! 1, 2, 3. Dve by mali stačiť, Sam. Mohol by si urobiť, aby Dolly akože mávala Sam? Bolo by to napínavejšie. Ako si praješ, Elvis? Skvelé miesto na úkryt. Na lodi. Aj ja mám rada skrývačku, James, ale Norman s Mandy to už preháňajú. Ako to myslíš? Pamätáš, ako sa Norman skryl blízko stanice horskej služby? Bol nezvestný celý deň. Musel po ňom pátrať Tom Thomas. Poď, ideme ich hľadať pozdĺž nábrežia. Tento raz si nájdem oveľa lepší úkryt. Našla si ich. Tak, nevyzerá ako obrázok. Tuším, si sa do Dolly zaľúbil. Všetko pripravené. Dáme si teraz šálku čaju. Tomu hovorím dokonalý úkryt. Uznajme si to. Nenájdeme ich nikdy. Áno, hľadali sme už všade. Aha, oco išiel na ryby. Áno. Ahoj, oci! To je čudné. Dúfam, že Lion sa zase neuložil spať pod košmi na kraby. Ale čo to tu máme? Pekný úkryt. Myslím, že mi príde zle. James, tuším, som práve našla Mandy. Teda našiel ju ocko. Pozri. Máš pravdu. Počkaj. Prečo sa nakláňa cez bok lode? Nevyzerá veľmi hnus. Nikdy sa neskrývaj na lodi, Mandy. Nie je to bezpečné bez záchrannej vesty. Čo keby si spadla cez palubu? Mrzí ma to, pán Jones. Hrali sme sa na skrývačku. Na budúce sa hraj na bezpečnom mieste. Budem. Sľubujem. Našli sme ťa! Vďaka, Sarah. Zdá sa, že súťaž v skrývaní napokon vyhral Norman. Nájdeme ho a povieme mu to. Dúfam, že Norman si našiel bezpečnejší úkryt než moju loď. Juhu! Nevideli ste môjho Normana?
Dávno mal prísť domov na obed. Budú jeho obľúbené rybky v cestíčku. Aj my ho hľadáme, pani Priceová. Hráme sa na skrývačku. Dúfam, že nemal nejakú nehodu. Len sa skrýl, určite je v poriadku. Môj materský inštinkt mi hovorí, že je v nebezpečí. Musím zavolať pomoc. A to hneď. Ty si nemyslíš, že je v nebezpečí, však? Dúfam, že sa cvičenie vydarí. Dolly sa na nás spolieha. Je v dobrých rukách, Elvis. Norman Price sa nevrátil domov na obed. Skrýva sa niekde v Pontypandy. Mali by sme zavolať Thomasa, pane. Z helikoptéry má rozhľad na míle. Dobrý nápad. A my môžeme pokračovať vo výcviku podľa plánu. Dobre, Mandy, kde ste ho ešte nehľadali? Na požiarnej stanici? Ale tam by sa Norman asi neskrýl. Radšej sa tam pozrieme. Toto ti asi nechutí, čo? To znie ako Tomov vrtuľník. Kto vie, čo sa mohlo stať? Niekde bude požiar. Cítim zápach dymu. Dobre, pane, oheň pripravený. Môžeme začať cvičenie. Výborne. Je čas vyhlásiť poplach. OK, dajme sa do práce. Stav núdze na cvičnej veži. Niekto je uväznený v ohni. Na toto potrebujete Jupitera aj Venušu. Veľa šťastia tým. Neboj sa, Dolly, čoskoro som pri tebe! Preletíme pozdĺž pláže. Počkať! Nie! Pozri sa na cvičnú väžu. To je Norman. Tom Thomas volá Jupitera. Pozri sa na vrch veže sám. To je Norman Price. Čo robí na veži? Pomoc! Elvis, drž oheň pod kontrolou. Penny, stabilizuj Jupitera a vysuň rebrík. Neboj sa, Norman. Sám ťa príde zachrániť. Čo som vravela? Vedela som, že Norman je v ohrození. Rýchlo sám! Dostaň ma odtiaľto! Spadli mi sušienky! Výborne! Hurá! Je pre teba výhra v skrývačke dôležitejšia než vlastná bezpečnosť, Norman Price? Nie je veliteľ Steel. Mali sme porozmýšľať, než sme sa ukryli. Ale viem sa skrývať najlepšie v Pontypandy. Tak ti navrhujem, aby si sa načas ukryl doma, áno? Áno, môžeš to osláviť studenou rybou v cestíčku, ktorá ťa čaká už 2 hodiny. Dobre, mami. Čo je, Elvis? Áno, zvládli sme to. Ale úbohá Dolly, to neprežila. Vieš čo? Norman nebol jediný, koho som zniesol dolu z pekla na veži. Pozri sa za seba. Dolly, si v bezpečí. Ty si naozaj náš hrdina sám. Robíme, na čo sme vycvičení, Elvis. Na toto sme vycvičení. Vyrobilo štúdio Magic Voice.